sa pôjdeme pozrieť na mesto Senice a aké by som mal možno z toho pocity. Keby ste chceli ďalšie takéto videá, prosím vás, dajte like, dajte follow, hlavne na podpote. No a poďme si povedať, ako to tu vyzerá. No hneď ako vstupuješ do Senice od Trnavy, zo smeru Trnava, tak ešte takýto pekný kruhový objazd, že ktorý ti ukáže, že jeden ide sme na Hlboký, druhý sme na Holič a tretí sme na Kuty, aby si že nezablúdil. Takže to by si mal ešte, to má niekto lepšiu výhodu, keď ide napríklad niekam na letnú dovolenku a vie aspoň kam má ísť, akým smerom. Ne, takto tuto dajú cedulu, to je ešte väčšia výhoda, že ideš si do Senice a proste máš tu takú výhodu, že ne ti tu dajú ešte takto pichnú kruhový objazd a nemusíš sa ďalej trepať. Poďme skipnúť na druhú stranu, ako? Keď sa pozriem ja na druhú stranu, tak tu stále, to je ešte prázdno, lebo tu je ten ešte kruhač. A tam je, tu máme mapy, tam je vrátnica, pekne. Počkaj, Briedronka, však ja tu ani Briedronku nevidím. Toto vyzerá ako vstup do Senice, vyzerá to ako keby to bol vstup do mesta. A postupne sa tuto ideme skúsiť nájsť to námestie, ktoré je pri križovatke, čo ja tiež niekedy si hovorím, že to mi nedáva logiku, pretože to si ani ja nedokážem predstaviť. Tuto sú paneláky, na začiatku mňa zaujíma, kde tieto paneláky majú jednotu alebo nejaký obchod. Majú šťastie, že tu majú hneď pumpu, ale počúvajte, nikto by nechcel byť asi hneď pri hlavnej ceste, lebo tam budeš stále, že vrom. A kde by si spal na druhej strane? Ale jednu výhodu má to, že máš tam pneumat hneď pumpu. To majú druhú výhodu. Že dajú ti tam pumpu a môžeš ísť. Toto je taká prvá krížovatka, taká všelijaká. To by som asi tiež nechcel bývať moc. A tieto zadné paneláky už majú lepšiu výhodu. Už keď tam zavočíš aj do týchto, tak to už môžeš byť a máš kľud. Ideme ďalej. Tuto už je to také panelákové. Keď sa na to pozerám. A tu podľa mňa toto bude tá križovatka. Nie! Ja tu ideš do Kutov a do Brezové, pod Bradlom. A do Hodonína vlastne, áno. A už sa tomu blížime. No ale ešte kostol, tak to napríklad dajú. Tu je stredná škola, vyzerá to tak. Toto je ako keby také centrum už. No jasne, ja som hovoril, že som už blízko tohto centra, ale vysvetlí mi niekto mi vysvetlíte. Tuto je jednota, tu máme tiež veci, kino a takéto, podľa mňa, tu je nákupné centrum. Nevyzerá to tak, ale tu by mohlo byť nákupné centrum. Škoda, že sa nedal bližšie k cedulám a som by sme si prečítali, že kam sa tam dá dostať. A toto je nákupné centrum, to je ten obchodný dom. Ale že na centrum pri pešia zóna pri ceste hlavnej, tak to si ani ja nedokážem predstaviť, pretože ja som skoro videl každú len, že tam má toto. Ja si každú predstavil, že toto má len iba ale Senica to má, že pri hlavnej ceste. A keď sa pozrieš túto zbližšia, tak toto je ako, pre niektorých to môže byť nepredstaviteľné, ale pre mňa je to také, že všelijak, niekto to má neutrálne, niekomu je to jedno a tak, každý môže mať na to iný názor, ale ja mám napríklad takýto. Tuto sú tiež vecičky, pozrite na to. Keď sa pozrieme tuto, tak tuto ide smerom do tej Brezovej, no jasné. Dobre, ďalej pôjdeme. Som sa to zase, ja prosím vás objavil, že ja som chcel ísť tam. Ale keď sa pozriem na to, tak tuto už je lepšie bývanie, keď máš kúsok od seba centrum. A tuto kam dobre viem, to už ide smerom do tých kútov, že? Čiže to tak je. Počkaj, čo je toto tu? Je obchodný dom. Tak to majú títo, čo bývajú v týchto panelákoch ešte väčšiu výhodu.
Pekne, majú sa. Vidíte to? Máš aj hneď na budove ten lekárňa, môžeš ísť pekne cez ten prechod tam. Dobre, ideme ďalej. Ale ja nechcem pantarej. Tu je knihkupectvo a ďalej čo je? Očná optika, telekom. No tu to môžeš bývať, tu máš lepšie vyzvolanie, máš to potom ďaleko od centra. Teraz Lidl, takže ten už nemusíte tiež nájsť. Tu to zase je nákupné centrum ako keby, ale je rozdelené, lebo z jednej strany lekárne, z druhej strany pekárne nevidno. Kde je ten Lidl? Ďalšia bytovka. Kam sa nám vyparil? Tu sú, tu je tretí obchodný dom, už vidím Senici normálne ja. Tretí. Ja ho tam, no tu je ten Lidl, schováva sa. Pozrite sa na to, už som konečne aj Lidl som schopný nájsť. No konečne. Sa mi to podarilo. Počkaj, tuto dali na svoj semafor, aby vedel niekto zabočiť, keď pôjde nakupovať do Lidla a nakúpi si veľa. Aj pozrite sa pekne proti Lidlu zmrzlinku. Pôjdeš tu do paneláku, tam si vyložíš pekne nákup a potom môžeš dole zmenúť ešte na zmrzlinku, keď sa ti nechce byť doma. To je také jednoduché. Tuto už máme rieku. Tuto už asi také vyzerá ako keby také, že už je to ako keby vidiecké. Počkaj, to ešte sú pezo. What? Ja nie, to je asi to vyzerá ako pumpa, ale mne to pripomína ako keby tam bolo super zo. Dobre, nájde. Tuším by sa tu mal ešte jeden kruháč nachádzať. Tu máme čistené, dá sa dať ďalšie bytovky. Tuto majú všade na blízko. A už máme ďalší kruháč. Už nás sme sa dočkali ďalšieho koláču. Počkaj, počkať. Kaufland? Kaufland objavím niekde úplne asi vidí niekde. Toto sú paneláky ako keby zo seriálov, keď vidím. 300 metrov odtiaľ to je Kaufland. Tu ďalej ideš už do Holiča, do obchodnej zóny. No počkaj, kde je ten? Tam je Kaufland, tam sú všetky obchody. To je to ešte výhodnejšie. Tam už končí Senica, pozrite na to. Vidíte to? Pozrite na to, tam už je. Tam sú tie všetky obchody, tam je aj Kaufland. Pekne, to je ďalšia výhoda. Tam je ďalší druhý konec. Ježiš, tu je 90 nákupných zón. Ako keby. Poďme ďalej. Tu už je len čas a tam už by mal byť koniec. No čo som hovoril. Senica je ohraničená dvomi kruháčmi. Strede majú že križovatku a centrum. A pozrite sa, kam už to ide ďalej. Tu už končí Senica. No a to tu nemajú také. Tak teraz si predstav, že máš akože, dobrý deň, pán kruháč. Takže ideš ďalej. Križovatka, centrum a ďalej, že kruháč ďalší, takže Senica je ohraničená, že kruháčmi. Aj začiatok, aj koniec. No a keď sa vám toto video ľúbilo, keď áno, tak mi napíšte komentár, dajte like, dajte follow, hlavne ma podporte a napíšte mi, že do akého mesta by som mal sa ísť pozrieť najbližšie. A zatiaľ sa držte zatiaľ. Čus!